Zdenka Bukovinová, TEA Slovakia, dobrý deň. A dáte mi adresu? Dobre, super, budeme tam. Ďakujem pekne, do počutia. A decka, máme prácu. Tak, poďme. Tak, poďme. A čo sa vlastne stalo? Ale vieš čo, volali zo zväzu, že tam majú nejakú poruchu na chladiacom stroji. Zas niečo zaujímavé. Poďte ďalej, dobrý deň. Máme problém. Chladiaci stroj nemá výkon a nedá sa regulovať výparnú teplotu. Poďme si najskôr zoskenovať QR kód. Systém už ukazuje, že by bola potrebná pravidelná kontrola na únik kladiva. Systém nám ukazuje vysoké prehriatie. Toto tým červeným? Máme tu aj alarm na elektronickom expanznom ventile na dvojke. Máme tu vysokú tlakovú stratu medzi tlakom za výparníkom a tlakom pred kompresorom. Tak dobre, objednávam teda nutné opravy a pravidelnú kontrolu tesnosti. Poďme na to. Najskôr vyriešim alarm na elektronickom expanznom ventile dvojke. Mechanicky skontrolujem pohyblivosť permanentného magnetu s ihlou. Mechanicky je ventil v poriadku, tak teraz ešte zmeriame odpor na cievkach krokového motora. Malo by to byť 36 ohmov. Odpor je nekonečný, takže ideme vymeniť krokový motor. Super, alarm nám zmizol, môžeme pozorovať, že EEV2 už máme bez poruchy. A teraz nám už zostáva iba vyriešiť toto veľké prehriatie a môžeme ho pozorovať aj v pH diagrame, kde ho vidíme v tom červenom krúžku. A potom rozdiel medzi tlakom za výparníkom a vstupom do kompresora, ktorý je aktuálne väčší ako 1 bar. A ešte vieme pozorovať chladiaci okruh a jeho parametre na obrazovke datalogeru alebo na obrazovke monitora. Dobre, tak ja si teda zmením ovládanie kompresora z automatického režimu na manuálny režim. Výkon kompresora si dáme na 100%, ale otáčky ventilátora na kondenzátore si znížime na 40% jeho maximálnej rýchlosti. Poďme teda vyriešiť príčinu vysokého prehriatia. Tlakový rozdiel medzi tlakom výparným a tlakom pred kompresorom je príliš vysoký a tomu zodpovedá vysoké prehriatie pred kompresorom. Máme tu BO filter. Dobre, tak ja využijem bypass a skontrolujem tlaky a prehriatie. No, tak môžeme vidieť, že tlakový rozdiel sa nám pomaličky vyrovnáva a môžeme vidieť, že aj prehriatie je už v poriadku. To znamená, že BO filter je upchatý a potrebujeme ho vymeniť. Pred výmenou BO filtra si skontrolujem fázové prúdy na kompresore a vytlačnú teplotu. Hodnoty si zaznamenám do leak-locku. Zmeriame si tieto 3 fázy. Jedna, dva. A ešte si skontrolujem vytlačnú teplotu. Máme cez 80 stupňov. Dobre, využijeme bypass BO filtra na sacej strane. Vidíme, že tlakový rozdiel sa zmenšil a prehriatie sa upravilo. To znamená, že BO filter je príčinou tlakového rozdielu a je potrebné ho vymeniť. Ale pozor, v okruhu máme horlavé chladivo R454C v skupine bezpečnostnej triedy A2L. Samozrejme, to znamená, že si ohraničíme priestor žlto-čiernou páskou, pripravíme si ventilátor, hasiaci prístroj a detektor na únik kladiva. Správne. Uzavriem guľové ventily za odlučovačom kvapaliny. Odoberieme chladivo kompresorom po odlučovač kvapaliny, kým ho nevypne tresostat.
Uzatvorím guľový ventil za BO filtrom a BO filter sa môže demontovať a vymeniť. Aby sme mohli filter bezpečne demontovať, zmeriame si ešte tlaky. Tlaky nie sú, filter môžeme bezpečne demontovať. Tento filter nie je vhodný, takže musíme použiť iný typ BO filtra. Toto je filter, ktorý potrebujeme. BO filter máme vymenený. Kvalitu práce si viem preveriť skúškou pevnosti a tesnosti suchým dusíkom pod tlakom PS 1,1. OK, poďme si nastaviť 30 barov. Aha, náš ráder ventily máme určite únik. Máme tam únik. Bezpečne vypustíme dusík a následne môžeme vymeniť ventil. Tak, a ventil máme vymenený. Tak a poďme to opäť vyskúšať na tých 30 barov. Systém je bez zmeny, to znamená, že tlaky sú v poriadku. Zariadenie máme tesné, takže môžeme ísť vakuovať. Pripojíme vakuometer. Pripojíme si vývevu. Dosiahli sme 150 paskalov, takže vakuovanie bolo úspešné. Tak a idem plniť kvapalné chladivo do systému. Hadice máme vyvakuované a plniť budeme podľa prehriatia. Odpárané chladivo budeme sledovať v priezorníku pred vstupom do kompresora. Otvorením guľových ventilov prepustíme chladivo do vyvakuovanej časti. OK, a za výparník si umiestnim teplotnú sondu. Tak poďme na to. Dobre, klesá nám to pomaličky. Plnenie je dokončené. Po odstránení závady opäť skontrolujeme fázy na kompresore a vytlačnú teplotu. Namerané teploty a tlaky som si zapísala do líkloku a mám tu aj výtlačnú teplotu a prúdy na kompresore. Ešte si zaznamenáme doplnené množstvo chladiva, bolo to 310 gramov a dáta odošleme na centrálu. Prihlásim sa ako servisná organizácia. Pribudla nám nová kontrola. Údaje sú zapísané. Pozrieme si aj tabuľky. Prvá tabuľka úniky, bolo doplnené chladivo, tabuľka tlaky a teploty. Tlaky a teploty sú zaznamenané a rozdiely vypočítané. Tabuľka kompresory. Namerané sú výtlačné teploty, elektrické prúdy a rozdiely sú vypočítané. Môžem to potvrdiť? Áno. Ako sme na tom? Je to všetko v poriadku? Tak vyzerá, že áno, dáta sme odoslali na centrálu a teraz si to môžete skontrolovať. Áno, takže údaje sú v poriadku. Môžeme to potvrdiť. Ďakujem veľmi pekne, bola som veľmi spokojná s prácou. Ďakujem pekne aj ja. Majte sa, dovidenia. Pozor, doplňali sme chladivo, takže sa vidíme o mesiac. Teším sa.